vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Ďakujem za hymnu v podaní Zvolenského speváckeho zboru, najstaršieho speváckeho zboru s nepretržitou činnosťou na Slovensku už 134 rokov. Práve dnes. Práve dnes si pripomíname 85. výročie podpísania Zvolenského manifestu, významného dokumentu o vzájomnej spolupráci, ktorý 16. októbra 1932 podpísali vo Zvolene dvaja vtedajší poprední predstavitelia slovenského politického života Andrej Hlinka a Martin Rázus. Nedá mi neupozorniť na skutočnosť, že Martin Rázus bol predsedom Slovenskej národnej strany. Dovoľte mi, aby som vás pri tejto príležitosti srdečne privítala na dnešnom spomienkovom stretnutí pri pamätníku Andreja Hlinku a Martina Rázusa tu v parku Štefana Višňovského vo Zvolene. Stretnutie sa realizuje pod záštitou Okresnej rady Slovenskej národnej strany a miestneho odboru Matice Slovenskej vo Zvolene. Osobitne mi dovolte privítať prvého podpredsedu Slovenskej národnej strany a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Jaroslava Pašku, podpredsedu Slovenskej národnej strany a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Štefana Zelníka, podpredsedu Slovenskej národnej strany a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Antona Hrnku, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu Radovana Baláža, predsedu Krajskej rady Slovenskej národnej strany Štefana Tureka, prednostu Okresného úradu Banskej Bystrice Juliusa Erneka, prednostku Okresného úradu Brezno Ingrid Poliakovú, riaditeľku úradu práce Zvolen Katarínu Šlosiarikovú, tajomníka Matice Slovenskej Mareka Hanusku, vedúceho oblastného strediska Matice Slovenskej vo Zvolene a Ondreja Baranca, organizátorov dnešného podujatia, predsedu Okresnej rady Slovenskej národnej strany vo Zvolene Igora Šufliarského a predsedu miestnej organizácie Matice Slovenskej vo Zvolene Branislava Husára. Ďalej vítam poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja, poslancov mesta Zvolen, ako aj predstaviteľov samosprávy, zástupcov Matice Slovenskej, štátnych, spoločenských a ďalších orgánov a organizácií, zástupcov médií, ako aj všetkých vás, ostatných účastníkov. Ďakujem Nikol Vidovej za verše, ktoré dotvárajú príjemnú atmosféru dnešného spomienkového stretnutia. A teraz mi dovolte poprosiť pána prvého podpredsedu Slovenskej národnej strany a poslanca Národnej rady, pána Jaroslava Pašku. Ďakujem za slovo. Milé dámy, vážení páni, vážení poslanci Národnej rady, vážení poslanci Župného krajského zastupiteľstva, vážení poslanci miestneho zastupiteľstva, ctení matičiari, národovci, národovkyne. Úvodom mi dovolte odovzdať vám pozdrav predsedu Slovenskej národnej strany, ktorý je v súčasnosti na rokovaní Medziparlamentnej únie v Moskve, kde rokuje s predstavami parlamentov praktických celého sveta. Takže ospravedlňujem ho a súčasne mi dovolte, aby som teda v jeho mene vás pozdravil a poďakoval organizátorom tohto podujatia, že si pripomínajú, tradične pripomínajú významné udalosti, ktoré sa udiali vo Zvolene, v meste Zvolen. A jednou z tých udalostí, ktorá sa zapísala do histórie slovenského národa, je práve pamätný deň a práve pamätné stretnutie, prijatie Zvolenského manifestu. Zvolenský manifest bol jedným z významných krokov na zblíženie konfesí evanjelickej a katolíckej, ktorý bol potrebný preto, aby slovenský národ sa zjednotil v svojich žiadostiach voči pražskej vrchnosti. Doba po vytvorení Československej republiky bola zložitá. Zložitá najmä pre Slovákov, pretože
pražská reprezentácia, politická reprezentácia vedená prezidentom Masarykom a predsedom vlády Benešom neuznávala práva Slovákov, nechcela plniť Pittsburghskú dohodu a samozrejme bolo treba dať aj svetu na vedomie, že postavenie Slovákov v tomto spoločnom štáte nie je také, ako bolo vopred dohodnuté. Preto boli dozvolené zvolaní občania z celého Slovenska a predsedovia najsilnejších politických národných strán sa zišli a podpísali spoločný manifest, ktorým žiadali od pražskej vlády viacero požiadaví. Tento manifest obsahoval 14 bodov, ale hlavné ustanovenia z tohto manifestu sa venovali tomu, aby boli naplnené politické podmienky, ktoré mali garantovať Slovákom účasť na vládnej moci a samostatné správanie slovenskej časti územia. Keďže odpoveď na túto žiadosť bola zamietavá, nezostávalo potom Slovákom nič iné, ako ďalej bojovať o svoju samostatnosť. A tu by som, ak dovolíte, prešiel tak trochu k nášmu obdobiu, k súčasným rokom, keď práve našej generácii, nám všetkým, sa podarilo naplniť sen našich otcov a dedov a doviesť Slovákov a Slovensko k samostatnému štátu. Možno sa vám zdá dnes, s odstupom času, že to bolo jednoduché. Nebolo to jednoduché a ubezpečujem vás, že keby sme postupovali tak, ako nám to radil pán Černogurský, to dnes by sme samostatný štát nemali. Ale sa len pozrite do Katalánska. Pozrite sa, ako sa Katalánci uchádzajú o to, ako samostatný národ chcú sa dopracovať k samostatnému štátu. Nie je to možné. Európska únia bráni, Španielsko bráni, celý svet bráni. Ak by sme nevyužiali v tom roku, v tom období 1992-93, keby sme nevyužili tú situáciu a politické strany ako Slovenská národná strana, Hnutie za demokratické Slovensko a Strana demokratickej ľavice, keby neprijali deklaráciu o zvrchovanosti a neboli zatlačili na federálnu vládu s požiadavkami na vytvorenie samostatných dvoch štátov, dodnes by Slovensko nebolo, dodnes by sme si nespravali svoju vlastnú krajinu. Takže, milé dámy, vážení páni, dnes už máme samostatné Slovensko a teraz iba dôležité, aby sme si dobre správali, aby sme si navzájom pomáhali, verili si a boli jednotní. Tak, ako sa dokázali spojiť Martin Rázus s Andrejom Hlinkom, tak sa musia snažiť Slováci spájať sa a vytvárať podmienky na to, aby krajina mohla napredovať a mohla ísť ďalej. Aby sme sa nehádali večne o hlúpostiach, drobnostiach, ale aby sme sa venovali to, čo je pre nás dôležité. Ako v krajine žiť, ako správať štátne a obecné veci, ako ich správať spravodlivo, čestne a férovo. O to sa musíme spolu usilovať a myslím, že takto môžeme túto krajinu aj pozdvihnúť. Takže, milé dámy, vážení páni, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. A dúfam, že takýchto stretnutí bude ďalej, viacej každý rok a že možno stále viac a viac budeme cítiť, že tá naša krajina, náš štát sa zlepšuje, narastá a že vytvára dobré podmienky pre budúcnosť našich detí. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi Jaroslavovi Paškovi, prvému podpredsedovi Slovenskej národnej strany a poslancovi Národnej rady a poprosím o krátky príhovor pána Antona Hrnku, podpredsedu Slovenskej národnej strany a poslanca Národnej rady. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, Slovenky, Slováci. Týmto oslovením oslovoval aj Martin Rázus, aj Andrej Hlinka svojich stupencov. Ospravedlňujem sa, že som prišiel tak trošku na knap, že som vás nechal trošku čakať, ale dnes sme v Žiline otvárali, respektíve odhalovali pamätník dvom vojakom, ktorí zahynuli v medzinárodnej misii. Je našou povinnosťou a našou cťou pripomínať si všetkých ľudí, ktorí venovali už ti svoje životy, svoju prácu, svoje úsilie, alebo svoje životy na oltár vlasti. Aj Andrej Hlinka, aj Martin Rázus boli osobnosti, ktoré veľmi výrazne potlačili slovenskú káru smerom samostatnosti. Naši protivníci, naši neprajníci vždy sa snažili medzi nás vniesť svár a
nepokoj, rozočovať jedných proti druhým a jedným z takým dedičstvom z minulosti, ktoré využívali naši protivníci, bolo aj rozočkovávanie konfesí na Slovensku, evanjelikov proti katolíkov, čechoslovakistov proti národovcov a tak ďalej a tak ďalej. Naši prapradedovia už v čase Štúra, Urbana a Hodžu, v čase Radlínskeho a ďalších významných činiteľov sa snažili o to, aby slovenský národ vystupoval jednotne. Tak jednotne vystupovali v roku 1861 aj 1863 francisci, Daxner, Moises, Kuzmáni, katolíci, evanjelici a snažili sa pozdvihnúť slovenský národ. Iba na základe tejto jednoty sme mohli dojsť až k tomu, že v roku 1918 sme povedali 30. septembra deklaráciu slovenského národa v Turčianskom 30. oktobra 1918 v Turčianskom Svetom Martine s Bohom Uhorsko a začneme nový život. Nový život sme vtedy nemohli začať sami, lebo sme boli príliš slabí. 70 rokov tuhej maďarizácie zanehalo svoje stopy. Ale zostali hrdí ľudia, zostali hrdí vodcovia národa, ktorí dokázali sa postaviť do čela a oponovať novému systému, ktorý nás opäť nechcel uznať, hoci budeme si za chvíľu pripomínať ste výročie Československej republiky. Treba povedať, že od začiatku až dodnes oba národy k vzniku republiky pristupujú úplne ináč. Česi si vytvorili ilúziu alebo ideológiu, že Československá republika bolo obnovenie českej štátnosti, ku ktorej bolo pripojené Slovensko. Naši národovci, ktorí sa stretli v Martine a ktorí podpisovali v Amerike Pittsburghskú dohodu, hovorili o vytvorení Československého štátu ako nového štátu, kde dva národy sa spojili za spoločným cieľom. A rozpor, ktorý sa vtedy vnášal aj do tej maličkej čiaročky medzi Českom a Slovenskom, dodnes sa nesie slovensko-českých vzťahov. Dodnes nie je česká strana ochotná uznať, že ten československý štát bol spoločným štátom, že to nebol český štát rozšírený o Slovensku, ale to je iná vec. Kvôli tomu sme sa nestretli, ale Prvá republika sa opäť snažila vniesť medzi Slovákov rozkol. Rozkol medzi evanjelikov a katolíkov. A Martin Razus a Andrej Hlinka povedali dosť. Spojme sa s cieľom dosiahnuť to, čo patrí každému národu. Dosiahnuť štátnu suverenitu v forme autonomie. Keďže sa to vtedy nepodarilo a prišli ťažké doby vojny, ktoré skúšali aj ľudí, aj charaktery, museli sme čakať ďalšie roky, kde sme opäť mohli pristúpiť k tomu, aby sme si mohli svoj štát obnoviť, svoj štát budovať na princípoch, ktoré sú svetové, európske a ktoré nás zaradujú medzi civilizované kultúrne národy. To, že tu dnes stojíme, je aj dôsledkom práce týchto ľudí. Je to vždy o tom, že sú ľudia, ktorí sa ujmú veci a sú ľudia, ktorí ich podporujú. My si tu dnes pripomíname týchto ľudí a chceme pracovať ich mene v smere blaha nášho národa, ale potrebujeme ľudí ako ste vy, aby povedali, áno, toto je cesta. Tá cesta vo Vysokých Čižmách, ktorú nám tu niekto chce opäť nanominovať, tá cesta nás už raz zaviedla na Bočnú ulicu a stratili sme ten štát na ďalších 50 rokov. Nejdajme sa touto cestou, neverme týmto ľuďom, lebo len skutočná politika, ktorá bude európska, ktorá bude národná, slovenská, nás privedie k tomu, čo chceme. Aby Slovensko bolo krásnym a dobrým domovom pre všetkých jeho obyvateľov, ale najmä pre slovenský národ. Ďakujem za počasť. Pánovi Antonovi Hrnkovi, podpredsedovi Slovenskej národnej strany a poslancovi Národnej rady.
a poprosím pána Hanusku, tajomníka Matice slovenskej, o krátky príhovor. Vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky a predstavitelia Slovenskej národnej strany, milí Zvolenčania, milé matečné sestry a bratia. Dovoľte, aby som aj ja odovzdal pozdrav od nášho pána predsedu Mariana Tkáča, ktorý tiež už bol aj na tejto slávnosti pred niekoľkými rokmi, tentokrát v pracovnej povinnosti nedovolili sa zúčastniť. Aby som chcel povedať myšlienku tu, že slovenský národ sa má v súčasnosti veľmi dobre. Myslím si to preto, pretože máme chuť sa deliť, štiepiť, štvrtiť, rozdeľovať na maličké kúsky. Slovenský národ, keď sa má zle, spájal sa tak, ako si to pripomenáme dnes, ako sa spojili Hlinka a Rázus, dve silné politické strany vtedy, tak sa to dialo aj predtým, začiat Štúra, začiat Mojžesa a Kuzmany. My sa máme tak dobre, že dokonca si myslíme, že by sme mali zrušiť sviatok Deň ústavy a oslavovať deň vzniku Československa. Ja som to sledoval, ako pán poslanec Hrnko obhajoval, teda respektívne oponoval tento, dozvolím si to nazvať, scestný návrh. My sme našu samostatnosť ťažko dosiahli, všetci poznáme tú históriu, ale stojí za úvahu aj to, že tá naša samostatnosť už nie je taká, aby som povedal, čistá. Slovenská republika od 1.1.1993 trvala 11 rokov. Možno, že naši vnúci, pravnúci budú to hodnotiť tak, že od istého dátumu sme súčasťou Spojených štátov európskych. Tam totiž to teraz smerujeme, keď smerujeme k jadru a ja nehovorím, že je to zlé alebo dobré, ale je dôležité túto situáciu sledovať a hodnotiť, aby sme opäť nezišli na nejakú zlú cestu. Dovolte pripomenúť vlastne ešte niekoľko udalostí a to, že o pár dní, o pár týždňov si pripomenieme 25. novembra, deň, kedy federálni poslanci, federálne zhromaždenie schválilo zákon o rozdelení Československa a ďaká pánu Bohu, že sa to stalo takou pokojnou cestou. Bolo to určite oveľa pokojnejšie časy, ako prežívali Hlinka a Rázus. A ja pripomeniem ešte jednu udalosť, že po tom ich zvolenskom stretnutí už toho nežili ani jeden, ani druhý. Martin Rázus 5 rokov a Andrej Hlinka 6 rokov, čiže dovolím si pripomenúť, že 80. výročie pred pár týždňami sme si pripomenuli, ako Martin Rázus zomrel, ale dôležitejšie je, že na budúci rok bude 130. výročie jeho narodenia. Ja verím, že Slovenská národná strana si svojho predsedu aj pozvolenie dôstojne pripomenie, pretože on vlastne tu blízko pôsobil. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a hlavne za to, že ste prišli o troka hojnejšom počte, ako to bylo to iné roky. Ďakujem pánovi Marekovi Hanuškovi, tajomníkovi Matice slovenskej. My, národ slovenský, zišli sme sa dnes 16. októbra 1932 v starobilom Zvolene, meste to vznešenej pamiatky Ľudovíta Štúra. Zišli sme sa svorne v úprimnej bratskej zhode a láske, bez rozdielu na náboženskú a stavovskú príslušnosť. Vyzvaní hlasom svojho svedomia a volaním ťažko navštívenej rodnej zeme svojej, svojho Slovenska. Dnes ubehlo práve 85 rokov od dňa, kedy zazneli tieto úvodné slová z Volenského manifestu. Uctíme si tento významný dokument slávnostným položením kytíc k pamätníku z Volenského manifestu.